Ako každý piatok, tak aj dnes vám so záverom pracovného týždňa na obrazovky prinášame naše spravodajstvo. Aj dnes sme pre vás spracovali zaujímavé témy, ktoré sa týkajú nášho každodenného života v Turci. Vitajte. Za novou metódou vyšetrovania krvi onkologických pacientov je aj Lukáš Plank. Do centra voľného času prišli o svojej kariére porozprávať bývalí olympionici. Na Martinských holiach pretekali predškoláci v obrovskom slalome. Hneď na úvod navštívime obec Sučany, kde si vo štvrtok pripomenuli výročie narodenia jedného z jej najcennejších rodákov a ktorého si ctí aj celé Slovensko. Oslávili tam významné 140. výročie narodenia doktora Milana Hodžu. Milan Hodža patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti slovenských dejín 20. storočia. Narodil sa v rodine národne uvedomelého evanjelického farára Ondreja Slavoslava Hodžu, ktorý bol priateľom Ľudovíta Štúra. On sám sa zapísal do pamäti slovenského národa ako novinár, publicista, mysliteľ, no hlavne ako politik a štátnik. Milan Hodža bol prvý slovenský predseda československej vlády za prvej republiky a ako Slovák sa veľmi a významne zaslúžil o pozdvihnutie Slovenska, o vzdelanostnú úroveň, o vlastne o celkovú prosperitu Slovenska v rámci Československa. Bol jeden z prvých, ktorý hovoril o federalizácii Európy. Tu za nami aj Rolab, ktorý hovorí o tom, akým spôsobom Milan Hodža prispel tejto myšlienke. Dávno, dávno predtým, ako sa realizovala. Sučany si doktora Hodžu pripomínajú viacerými podujatiami, v rámci ktoré už po niekoľké roky patria aj Hodžove dni. Počas štvrtkového výročia si ho uctili pri pamätníku i besedou. V prvom rade sme mali tu na prípravný výbor Hodžových dní, potom sme kladli vence na námestí a teraz tu bude beseda s pracovníkmi Ústavu politologických vied Slovenskej akadémie vied, pánom doktorom Pekníkom a pánom doktorom Gonecom, ako aj s členom nadácie Milana Rastislava Štefánika, doktorom Ferdinandom Vráblom. Oni sú fundovaní na to, aby približili jednak život a dielo, jednak význam Milana Hodžu, myslím si, širokej verejnosti, ktorá sa tu dnes zišla. Na dnešnom podujatí by sme chceli priblížiť jeho život a dielo takým spôsobom, aby ľudia si ho pripomenuli a pripomínali aj v budúcnosti. A k tomu je práve vyhotovená aj panelová výstava, ktorá je trvalou súčasťou prezentácie obce Sučany. Nie nadarmo sa o ňom hovorí ako o jednej z najvýznamnejších osobností našich dejín. Záujmy nášho národa ako politik hájil aj na tých najvyšších miestach. Je to výnimočný zjav medzi slovenskými politikmi, pretože už v mladom veku preukázal mimoriadne schopnosti. Veď mal len 27 rokov, keď sa stal poslancom uhorského parlamentu za Kulpinský okres na Dolnej Zemi. Bol tým poslancom 1905 až 1910. No a ďalšie iniciatívy, ktoré jeho boli, že bol spolupracovníkom nasledníka trónu Františka Ferdinanda, ktorý plánoval štátoprávnu prestavbu rakúsko-uhorskej monarchie. Keď išlo o to rakúsko-uhorský dualizmus zrušiť a postaviť novú existenciu monarchie na spravodlivejšom základe. O doktorovi Hodžovi a význame jeho činov v rôznych oblastiach by sa dalo rozprávať celé hodiny. Aby jeho odkaz žil i naďalej a inšpiroval nasledovníkov, sa obec Sučany pokúša o realizáciu projektu rekonštrukcie jeho rodného domu. V rámci týchto aktivít obec úzko spolupracuje s Evanjelickou cirkvou v Sučanoch na záchrane rodného domu Milana Hodžu na starej evanjelickej fare, ktorá bola postavená v roku 1783 a práve tu sa pred 140 rokmi narodil. Táto fara je dosť v takom zlom stave, ale spolupracujem s Evanjelickou cirkvou. Oslovil som aj pamiatkový úrad, boli tu pracovníci z príspevkovej organizácie Ministerstva kultúry, ktorí zhodnotili ten stav, vypracovali technickú správu, ktorá nám bude slúžiť na ďalšie rokovania a ďalšie postupy. Zároveň z pamiatkového úrada vzýšla iniciatíva a pracuje sa na tom, aby tento rodný dom bol zaradený medzi kultúrne pamiatky Slovenska. Profesor Lukáš Plank, ktorý si pred niekoľkými dňami prevzal prestížne ocenenie v kategórii medicína a veda, stojí za zavedením diagnostickej metódy, ktorá je výrazným krokom vpred v liečbe onkologických ochorení.
Profesor Lukáš Plang je prednostom Ústavu patologickej anatómie Jeseniovej lekárskej fakulty a univerzitnej nemocnice. Zároveň vedie expertízne konzultačné centrum bioptickej diagnostiky lymfoidných nádorových ochorení a ďalších zriedkavých ochorení. Ako prezradil sám profesor, v spolupráci s ďalšími odborníkmi sa v Martine podarilo spojiť viacero pracovísk a vytvoriť silný tím ľudí na diagnostiku zhubných nádorov. Diagnostika zhubných nádorových ochorení vyžaduje vždy odobrať vzorku tkaniva pacientovi z daného nádorového ložiska, aby bolo možné určiť presne diagnózu. Bez diagnózy patológa, mikroskopickej diagnózy, nie je možné začať s liečbou pacienta. To je celosvetové platné pravidlo. Súčasťou tejto našej diagnostiky boli doteraz klasické morfologické metódy a imunohistochemické metódy a v posledných rokoch k tomu pribudli genetické analýzy. My sme schopní dnes priamo v nádorovom tkanive pátrať a odhaľovať genetické zmeny, ktoré zapričinujú, že tá rakovina rastie. A práve toto je mimoriadne dôležité nie len pre spresnenie diagnostiky, ale veľký význam to má aj v tom, že ak sa u pacienta objaví daná genetická zmena, kvôli ktorej nádor rastie, dnešná onkológia má v rukách nový druh liečby, nazývaný liečba cielená alebo personalizovaná. Táto je podľa slov profesora šitá presne na daného pacienta. V princípe je veľmi zložitý, ale zjednodušene povedané, zablokuje sa daný gen určitou liečebnou látkou a preto nádor prestane rásť. Táto metóda v porovnaní s doteraz používanou chemoterapiou a radioterapiou predstavuje skutočne pre mnohých pacientov zásadný zlom pre zlepšenie ich života a skutočne aj mnohí pacienti sa vyliečia z daného rakovinového ochorenia, čo považujem za podstatné. Táto nová metóda poskytuje, ako už spomínal pán profesor, možnosť analýzy cirkulujúcej DNA v periférnej krvi pacienta, ktorý má rakovinu pľúc. Tá analýza nám umožní lepšie ušiť liečbu pacienta v prípade nádorového ochorenia. Výhodou pre pacienta tejto metodiky je, že stačí odber vzorky krvi, ktoré je veľmi jednoduché, tak sa berie krv napríklad u obvodného lekára, čo zažil určite každý z nás. A netreba k tomu komplikovanejšie vyšetrenie, ako je napríklad bronchoskopia, kde sa musí brať histologická vzorka tkaniva. Náš príspevok k celej tejto komplexnej diagnostike bol asi v tom, že sa nám podarilo poskladať dokopy jednotlivé segmenty. To znamená tú klasickú histomorfologickú diagnózu, histochemickú diagnózu, aj tie genetické analýzy, či už priamo tzv. In situ metodami v nádorovom tkanive, v reze nádorového tkaniva, alebo izoláciou DNA z daného tkaniva. A plus k tomu pristúpila ďalšia vec, ktorej som ako mladý patológ neveril, že sa jej raz bude môcť dožiť. Vôbec sme netušili, že z nádoru sa vyplavuje tá genetická informácia, či je tá zlá DNA do krvi pacienta. Je možné ju v krvi pacienta zachytiť, vyšetriť a zistiť, porovnať, či zmena, ktorá je v nádorovom tkanive, je tá istá, ako je zmena v krvi. Keď vyšetríme tú krv, tak dostaneme veľmi komplexnú informáciu o pacientovi. To je veľmi dôležité nielen pre nasadenie liečby, ale aj pre sledovanie terapeutickej odpovede. Pozerám sa z toho, že budúcnosť prišla k nám. Hej. To, čo sme si kedysi mysleli, že je v oblasti science fiction, hej, je dnes tu. Ako už bolo na úvod spomenuté, v Martine sa prepojili rôzne laboratória a pracoviská. Laboratórium, vedené profesorom Plankom, získalo ako prvé vo svete právo vyšetrovania jednej genetickej alterácie u pacientov s rakovinou pľúc pomocou spomenutej novej supersenzitívnej metódy. Viac informácií o jej procese, implementácii a o samotnom vplyve na pacienta prinesieme vďaka profesorovi Plankovi v našej budúcotýžňovej aktuálnej téme. V priestoroch kultúrneho domu v Záturčí sa minulý piatok stretli hasiči, aby zbilancovali uplynulý rok a stanovili úlohy na ten aktuálny. Ako nám prezradil predseda územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany a predseda dobrovoľného hasičského zboru v Záturči v jednej osobe Tomáš Zanovit, ten uplynulý rok sa niesol hlavne v znamení volieb. V tých on opätovne obhájil svoju pozíciu. Okrem toho sa ale dobrovoľní hasiči na uplynulý rok pozerajú aj z iných stránok, či už je to oblasť represie, organizovania kultúrno-spoločenských aktivít alebo účasť na rôznych hasičských súťažiach. No a tu záturčianski hasiči opäť raz zožali obrovské úspechy. Čo sa týka majstrovstiev územného kola alebo územnej organizácie, tak naši dorastenci skončili prví, dorastenky tiež prvé a muži skončili na prvom mieste. Všetky tri kolektívy postúpili na majstrovstvá kraja do Liptovského Hrádku, kde dorastenci a muži vyhrali aj majstrovstvá kraja.
a postúpili na majstrovstvá republiky do Trnavy, kde naši dorastenci obsadili krásne 5. miesto, mali veľkú šancu byť majstri Slovenska, bohužiaľ sa im nepodarilo dvakrát nastriekať a muži skončili v hasičskom športe druhý a v hasičskom útoku sú majstri Slovenska. Takže to bol pre nás taký zlatý rok v našej ére. Ja viem, že sa to pýtam každý rok, ale predsa len čím to je, že sa práve tým záturčianským hasičom tak darí? Tak je pravda, že sa nám stretla veľmi silná generácia mladých mužov, ktorých to baví. Stále sa cvičí, trénuje sa mládež, robíme nadväznosti, tak verím tomu, že budeme pokračovať takýchto výkonoch aj naďalej. Slová Tomáša Zanovita o úspešnom roku počiarkuje aj obrovská zbierka pohárov, ktoré boli pripravené k nahliadnutiu. Človek by si myslel, že ide o zostavu, ktorú hasiči kompletizovali niekoľko rokov, no v skutočnosti ide len o sumár uplynulého roka. Toto sú všetky poháre, ktoré získali deti, dospelí a dorastenci za rok 2017. Teda okrem dnešného bilancovania, ja predpokladám, že to bude schôdza, aj kde sa teda bude hovoriť o tom, čo by ste chceli dosiahnuť v tom aktuálnom roku, takže čo by to bolo? Áno, je to tak, ako hovoríte. Zajtra nás čaká sprievod masiek po zátuči Fašiangovi, potom nás čaká o týždeň Fašiangová zábava tu v Kultúrnom dome Hasická. No a samozrejme máme pred sebou výstavbu novej hasičskej dráhy, máme Medzinárodný deň detí spojený s Ligou mladých hasičov, máme Turčianskú ligu dospelých plus pohár Janka Kalinčiaka Memoriál Milana Zajasenského. Tento rok budeme mať aj majstrovstvá územného výboru alebo okresu po starom u nás za Turči. A samozrejme rekonštrukcia zbrojnice prístava, takže to je bohatý rok. Dúfam, že to zvládneme, ale máme 152 členov, takže budeme to musieť postupne zvládnuť. Mnohí sa často pýtajú, že ako je možné, že dobrovoľní hasiči stále značením robia, čo robia. A keď raz začnú, ešte ako malé deti, často končia až v dôchodkovom veku. Ako prezradil Tomáš Zanovit, za všetkým treba hľadať len jediné. Skrátka všetko, čo súvisí s dobrovoľným hasičstvom, majú dobrovoľní hasiči hlboko v srdci. Olympijský klub Turiec zorganizoval pre deti základných škôl besedu s našimi bývalými olympionikmi, ktorí prišli porozprávať nielen o svojich najväčších úspechoch, ale aj začiatkoch, aby tak inšpirovali budúcich nádejných športovcov. Desiatky detí navštívili vo štvrtok Centrum voľného času Kamarát, aby sa tam zúčastnili besedy so vzácnymi hostiami, s ktorými sa spájala tematika nadchádzajúcich olympijských hier. Všetci vieme, že máme pred dverami zimné olympijské hry v Pjongčangu. No a zavolali sme školy, aby teda prišli s deťmi pobesedovať s týmito olympionikmi, aby sa teda dozvedeli niečo o tom, ako je to stať sa vrcholovým športovcom, čo všetko musí ten človek absolvovať, aké vlastnosti musí mať a tak ďalej. Zavolali sme samozrejme našu olympioničku atletku pani Luciu Hrybna-Klocovú, ktorú teda deti určite poznajú, pretože ona bola na tej poslednej olympiáde, vieme, že absolvovala ešte ďalšie tri. No a potom dvoch pánov olympionikov, pán Balošák a pán Vanko. Prítomní olympionici sa s deťmi podelili o svoje najväčšie víťazstvá. Tým však predchádzali najmä skromné začiatky. Predovšetkým to, čo ich športu vlastne priviedlo. Mňa asi rodičia v prvom rade, lebo v nich som videla ten svoj vzor na začiatku a tým, že sme športová rodina, tak automaticky asi od narodenia vo mne bolo zasadené to semienko športové, také, že ten šport ma priťahoval a vyhľadávala som ho už sama od malička, čiže ono to tak postupne sa prehlbovalo a rozširovalo, až to dopadlo, takže som sa 20 rokov venovala atletike. Ja som vždycky nejak športoval, hej, že či to bolo nejak tak proste obyčajne ako na dedine, že deti robili všetko a čo s tým, prečo zvíťazila atletika, to neviem, asi možno preto, že som bol najlepší v tých behoch na škole a spýtal sa ma učiteľ, či nechcem chodiť do nejakého krúžku, tak som povedal, že áno, no a tak to nejak začalo. K športu v podstate môj starší brat, ktorý robil atletiku a ja ako mladý som sa musel podobať, takže to, tak nejakým spôsobom som sa tam nachomietol a už som v podstate zostal pri tom športe u trenera Richtera s manželkou, takže to boli moje také prvé začiatky tu v Martine. Na besede sa však nehovorilo len o nich. Súčasťou bol aj vedomostný kvíz o minulosti i súčasnosti olympijských hier, či dokonca prekvapenie pre našich tohtoročných reprezentantov. Hlavne preto to bolo teraz, lebo sme vypísali pre našich olympionikov, ktorí idú na zimné olympijské hry Pohľadnice, ktoré im pošleme a s tými odkazmi teda pre nich, aby sa tam držali, aby mali úspechy a hlavne teda
to zdravie pri tej reprezentácii Slovenska. Štvrtková beseda s bývalými olympionikmi rozhodne nebude jedinou akciou organizovanou Olympijským klubom Turiec. Takéto besedy sa ešte uskutočňovať budú, pretože Olympijský klub Turiec teda úzko spolupracuje aj so školami, so školskými zariadeniami a so všetkými športovými klubmi. Máme pred sebou vlastne rok, ktorý je 25. výročím založenia Slovenského olympijského výboru, takže v rámci olympijských dní budú organizované jednak športové podujatia, jednak kultúrne, no medzi ktoré patria samozrejme aj takéto besedy, aby si naše deti rozšírili obzor teda o tom, čo sa deje v Martine aj po tejto stránke. Láska k športu sa nestráca ani v prípade našich bývalých reprezentantov, ktorí sa mu i naďalej venujú rôznymi spôsobmi. Ja po ukončení kariéry som začala trénovať menšie deti od 7 do 11 rokov, takže momentálne to je taká moja náplň. No a teraz, keďže som na materskej, tak trošičku oddychujem a potom po materskej sa zase vrátim asi k tomu trénovaniu. To si myslím, že momentálne taký asi taký najväčší príspevok môj, čo môžem tým deťom odovzdať, keď už ja sa na tej drahe sama nezúčastním, tak aspoň im odovzdať nejaké tie skúsenosti a pomôcť im, ako sa môžu dostať možno na tú moju dráhu, alebo aspoň sa k nej priblížiť. Ja som stále aktívny športovec. Za tie roky, tých 28 rokov, ktoré behám, to sa ani nedá, že by som ja nejak nešportoval. Hej. Teraz snažím sa nie iba behať, ale samozrejme robím aj iné športy, ako je cyklistika, zimeský alpinizmus, no a v lete hlavne behám. Ja tým, že som musel prestať kvôli zdravotným problémom so športom, takže ten môj športový život je značne obmedzený, takže tým v podstate riešim akurát také nejaké vychádzky, nejaké turistiky, ale nič nejak extra. Všetok ostatný voľný čas venujem svojej rodine a práci samozrejme. V rámci stretnutia nás napokon zaujímalo, ako to vlastne vyzerá s budúcnosťou našej športovej olympijskej reprezentácie. Rozprávali sme o tom aj dnes na besede. Naši olympionici tiež vyslovili tú nádej, že medzi nimi určite sa nájde niekto, kto bude rád športovať, kto pôjde teda v šľapajach športovcov. Je toho síce dneska menej, hej, vieme, že deti majú iné záujmy, ale práve preto robíme takéto podujatia, aby sme ukázali deťom tú cestu. Deti na hokej je športové podujatie, ktoré predstavuje ľadový hokej širokej verejnosti. Ide o celoslovenský projekt, ktorého cieľom je prilákať deti k hokeju a zároveň im urobiť radosť. V sobotu sa v rámci tohto podujatia zišlo na zimnom štadióne v Martine niekoľko desiatok detí. Slovenský zväz ľadového hokeja v spolupráci s MHK a MHA Martin zorganizoval športové podujatie s názvom Deti na hokej. Je to celoslovenské podujatie, vždy spolupracujeme s miestnymi hokejovými klubmi, pretože prioritne to robíme pre nich. Až v konečnom dôsledku, keď raz tam bude reprezentant medzi tými deťmi, tak to robíme pre zväz a pre Slovenskú republiku, ale prioritne pre kluby. Takže vždy nám pomáha manažer klubu, tréneri, po prípade hráči. Cieľom tohto projektu je dostať deti na ľad, aby aspoň trošku okusili skorčulovanie a deti, ktoré neboli na ľade, aby to prvýkrát vyskúšali, odbúrali nejaký strach z toho pohybu na ľade. A deti, ktoré už chodia pravidelnejšie, aby našli nejakých nových kamarátov a spoločne sa zabavili. Deti si mohli na korčuliach vyskúšať rôzne aktivity. Pre deti je to prakticky pripravené, sú tu pripravené rôzne hry, či už strelba, rôzne pohybové hry a je to najmä takou hravou formou. Môžu si ochutnať hokej na štyroch stanovištiach, strieľať na brankárov, hrať hokej, majú tu slalom alebo zbieranie farebných predmetov. Môžu sa stretnúť s ozajstnými hokejistami, s ozajstnými trénermi. Podujatie Deti na hokej pozitívne hodnotí aj známy a výborný hokejista Radovan Somík. Myslím si, tých detí je v tom športe dosť málo v poslednej dobe a myslím si, že je to dosť podstatná vec aj do života pre tie deti, aby sa hýbali. A aj takouto formou, pokiaľ sa podarí pritiahnuť a zaujať deti, možno aj práve na ten hokej, ale aj celkovo ku športu je super. Na ľade sa to len tak hmírilo o tých najmenších, ktorí nabrali odvahu a postavili sa na ľad prvýkrát, či takých, čo už niečo z hokeja vedia. Nemáme tam takú podmienku veku, samozrejme ideálne je, keď to dieťa čím skôr začne, keď už vie stať na ľade, aby začalo s tým pohybom, aby sa učilo korčuľovať. Učím sa korčuľovať a ide mi to dobre a už tak viac nepadám. Lebo išiel som sa zabaviť na akciu, na deti na hokej. Okorčuľujem tu, strieľam do brankárov, hrám sa tu hokej. Hráme hokej, som sa naučil korčuľovať. No, a to, no,
sa mi to páčilo. A čo máš na prílbe? Môžeš nám prezradiť, že na čo ti to je? No, aby som, že nakameroval všetko to, čo som dneska zažil. Aby som si to doma mohol pustiť. Na podujatí boli odovzdané aj nové hokejové výstroje. Kluby od nás dostávajú 10 kusov štartovacích setov hokejových, ktoré následne používajú pre prípravkárov a pre deti, ktoré prídu do klubu ako nové. Slovenský zväz ľadového hokeja má v pláne neustále podporovať akcie miestnych hokejových klubov, ktoré budú zamerané na zvýšenie počtu detí v kluboch. Minulý rok sa robila nejaká podobná akcia a pár detí sa prihlásilo na ten hokej, takže je to pozitívne. Za každého jedného chalana alebo dievča sme šťastní, keď sem príde. V nedeľu sa na Martinských holiach konalo štvrté kolo slovenského pohára pre držiakov v obrovskom slalome. Viac prezradí naša reportáž. Štvrté kolo slovenského pohára v obrovskom slalome pre žiakov alebo aj Martinský Spiežovec. Aj tak znel názov 42. ročníka týchto zimných pretekov. Vysoká účasť detí potvrdila, že o zjazdové lyžovanie jednoznačne záujem je. Máme tu 282 pretekárov, sú z celého Slovenska. A dve partie máme z Poľska. To sú kategórie predžiactva mladšieho staršieho ročníky 2010 až 2006 a sú rozdelené do troch kategórií. Prihlásilo sa nám sem 56 klubov celého Slovenska a hovorím dve tie z Poľska. Súťažiaci museli zdolať približne 800 metrovú trať s výškovým rozdielom 125 metrov. Trať je výborná, vďaka tomu, že na Martinský holiach je dostatok prírodného snehu. Súťaž komplikovalo po obede nepriaznivé počasie. Hustá hmla a silný vietor spôsobili nejednému pretekárovi značné problémy. Ale mladí lyžiari sa vedeli popasovať aj s touto prekážkou a ukázali veľké nasadenie. V kategóriách mladšie predžiačky a predžiaci si víťazstvo vybojovali Sára Antolova z lyžiarskeho klubu Opalisko zo Závažnej Poruby a Marko Regrut zo ski klubu Progres Stará Ľubovňa. Prvé miesto v starších predžiačkách obsadila Češka Elena Drápalová a zo starších predžiakov si najlepšie počínal David Juskanič z Bratislavy. Z Turca mali zastúpenie lyžiarske kluby Belá Dulice a Valčianska dolina a ski tým Martinské hole. Najlepšie si počínala Lucia Hladká zo ski týmu Martinské hole, ktorá získala v kategórii mladšie predžiačky pekné tretie miesto. A ako prebieha príprava nádejných lyžiarskych talentov počas celého roka nám prezradil tréner Peter Makovník. V zime chodíme v novembri a v oktobri máme týždenný výjazd na Štubaj do Rakúska, na Ladovec. Jazdíme tam brány, týždenný kemp. Nechýbajú klasické kondičné tréningy v telocvični či letné sústredenie v Piešťanoch, kde trénujú na vodných lyžiach. Letnú prípravu máme, chodíme na letné sústredenie na Roháče do Zuberca, tam máme týždenný kemp, chodíme na bicykle, na kolieskové korčule a vytrvalosť, hej, túra. A keď je pekne, chodíme na atletickú dráhu. Medzi tým chodíme ešte aj na výbehy, aby skrátka decka nabrali kondičku, čo naberú v lete, tak žijú z toho v zime. A to bola už posledná reportáž dnešného spravodajstva. Nasleduje výber z nášho piatkového archívu a mne nezostáva nič iného, než sa s vami rozlúčiť. Želám vám príjemne strávený víkend. Dovidenia. Kúpeľné mesto Turčianske Teplice od 4. do 6. júla hostilo účastníkov Kováčskych dní 2003. Návštevníci mali možnosť obdivovať zručnosť mužov, ktorým učarovalo železo a jeho tvarovanie sa stalo pre nich výzvou. Salvami z Hakovníc otvorili členovia skupiny historického šermu Diadem 9. ročník medzinárodného stretnutia umeleckých kováčov Kováčske dni 2003. Prečo? Nuž, historické zbrane sú predsa dielom silných rúk majstrov železa. Je to jedna naozaj z vrcholných akcií kúpeľného leta. My sa snažíme, aby cez tieto tzv. Kováčske dni
sme sa pokúsili dať dohromady kultúrny, spoločenský život, pokúsili sme sa dať dohromady naozaj ľudí domácich, ale zo širokého okolia, pokúsili sme sa dať dohromady naše partnerské mesta a vlastne urobiť naozaj akcie, ktoré budú prínosom pre mesto, pre kúpeľných hostí aj pre domácich ľudí. V Turčianskych Tepliciach je to už štvrtý krát, čo som veľmi rád a dúfam, že sa dožijeme ďalšieho ročníka, pretože každý rok je ako niečím výnimočný a vždycky tá príprava je veľmi, veľmi náročná, veľmi ťažká, z roka na rok je to horšie, ale myslím si, že každý, kto príde do Turčianskych Teplíc, môže vidieť, že zas je to na podobnej úrovni ako v minulých rokoch, takže má sa na čo tešiť. Čo sa týka nejakej špeciálneho programu, myslím si, že je ten klasický scenár, ktorý v minulosti očakávame, že tu bude okolo 40 kováčov, priamých účastníkov. Je tu nainštalovaných veľmi veľa výstav, prekrásne šperky Marty Filovej, potom sú tu medaily, tepané plastiky pána Duriana, pána Karolího, potom sú tu veľmi pekné fotografie Martina Kratochvíla a takisto aj veľmi pekná výstava jeho malieb, ktorá bude sprístupnená v galérii Mikuláša Galandu. Kováčske dni každý rok pritiahnú do Turčianskych Teplíc mnoho zvedavcov. Spokojní sú vždy aj hostia z partnerských miest, srbského Aranželovacu i poľskej Skaviny. A pochvaľujú si aj návštevníci kúpeľov, ktorým podujatie vždy spestrí spoločenský život v malom mestečku. Už druhý rok sa snažím ako privítať pána prezidenta, pretože je známe, že má vzťah ku kováckému remeslu a pozýva svoje zahraničné návštevy do Medzeva, kde kujú ríle. Ja sa už druhý rok snažím, aby prišiel do Turčianskych Teplíc a vykoval si pamätnú mincu. Bohužiaľ, minulý rok, keď sa vrátim do minulosti, prišiel zástupca jeho kancelárie ako účastník. Tohto roku vzhľadom na jeho zaneprázdnenosť nám poslal v podstate akurát pozdravný list pre účastníkov, takže bohužiaľ nezúčastní sa, ale dúfam, že do tretice sa nám to podarí. Oheň, dym, silné svaly a cit pre fortiel. To všetko kedysi potrebovali kováči, ktorí sa upísali jednému z najťažších remesiel. A to všetko potrebujú kováči aj dnes, hoci sa viac venujú umeleckej tvorbe. Tak ma to baví, nejak som sa k tomu dostal. Je to pekné, sa mi to páči a proste sa nedá ani povedať slovom. Človek musí byť silný, musí mať silné svaly. Trénujete na to, aby sa vám darilo skrotiť železo? Ale nie, tak vôbec na to netreba svaly, treba na to skôr rozum. Odkedy sa venujete tomuto remeslu? No tak dosť dlho už. Tak po vojne som začal, to som prerušil a takých 30 rokov. Čo pre vás znamená toto remeslo? No moc, bol koníček. A to je zlé, keď je ako koníček, človek sa tomu oddá. Kováči zhodne tvrdia, toto remeslo nie je o svaloch. Potrebujete na to cit, hlavu a srdce. Ak vás však chytí, už vás nepustí. Kováč musí byť riadne silný a vymakané svaly. Páčia sa vám kováči? Áno. Čo sa vám ešte na kováčok páči? Hlavne tie svaly. Áno. A to, čo vyrábajú? To je tiež pekné. Ako. Len niekedy by som radšej vedela, čo ty myslia. Ale zaujímavé je to veľmi. Čo sa ti páči na kováčskom remesle? Že to tak kujú dobre a je to také parádne. To je neuveriteľné, že kedysi, jak sa ten človek musel teda narobiť, kým tú reťaz vyrobil, alebo takéto niečo. 3 dni sa nad kúpeľným parkom znášal dym z kováckých vyhní. 3 dni sa ozýval cvengot ocele. Oslava remesla, ktoré sa nezaobíde bez ohňa, vrcholila v sobotu, tak ako sa patrí, veľkolepou ohňovou show. Minulý týždeň si v Martine dali zraz deti a pedagógovia niektorých slovenských škôl, ktoré majú súvislosť s osobnosťami Tomáša Garrigua Masaryka a Milana Rastislava Štefánika. Podujatie zorganizovali členovia klubu, ktorý nesie ich mená. Keďže význam týchto osobností si pripomínajú zväčša seniory, rozhodli sa, že odkaz Tomáša Garrigua Masaryka a Milana Rastislava Štefánika pretlmočia mladým ľuďom pútavou formou. Oslovili školy na celom Slovensku a ponúkli im prázdninový pobyt v Martine.
získali sme grant jeden, ktorý nám umožnil urobiť takýto 5-dňový pobyt vybratých detí z vybratých škôl, lebo tu sú školy Masarykova v Ľubietovej, Štefánikova observatórium alebo Vezdáreň pri gymnáziu, Záriečie, tam je Štefánikova záležitosť naša, a Bystrička je zase Alici Masarykovej bývalá škola. A pridali sme aj Mudroňovú, ktorá bola kedysi Masaryková, ale nie je. A tak sme vlastne ideové tie školy povyberali. No a máme tu školy, ktoré pokrývajú celé toto naše malinké Slovensko. Z každej školy 5 žiakov, jeden učiteľ. Vďaka grantu zo Spojených štátov amerických klub priateľov Tomáša Garrigua Masaryka a Milana Rastislava Štefánika uhradil 40 účastníkom celý pobyt a pripravil im bohatý program. Návštevu Múzea slovenskej dediny či pozorovanie nočnej hviezdnej oblohy z astronomickej pozorovateľne. Dneska ideme ešte odtiaľto, ako sa nám patrí, do Národného cintorína. Tam im povieme o tejto histórii. Zajtra ráno o 8 už štartujeme, ideme do Žiliny na Strečno hrad. Tam vylezieme, však peši, pekná vyhliadka odtiaľ. V stredu potom ideme na Bradlo. To je náš najväčšia akcia. Ideme na Bradlo, Košariska a veľká zvláštnosť. Zastavíme sa v Trenčíne, kde práve dokončujú normálne 1:1 lietadlo, na ktorom zahynul Štefánik. Tak tam v tých vojenských opravovniach to dokončujú a budeme tam jedni z prvých hostí, ktorých sme pozvali. A záver je potom Turiec ako taký, až po Gader, tam večer rozlúčka. Aké sú zážitky z tohto tábora? Veľmi dobre, videli sme veľa pamiatok a pekné veci. Takže poznáte aj osobnosti, vďaka ktorým ste sa mohli zúčastniť tohto tábora? Áno, bol to Milan Rastislav Štefánik a Tomáš Garrigua Masaryk. Ako sa ti páčilo v tábore? Veľmi pekne. Čo najviac? Obchod. Čo ti hovorí meno Tomáš Garrigua Masaryk? Kto to bol? Náš slovenský prezident, bývalý. Aké máte dojmy z pobytového tábora v Martine? Výborné, akože naozaj som prekvapená, ako to celé dopadlo, lebo som si skôr predstavovala taký vážny pobyt, ale musím povedať, že aj napriek tomu, že sme sa zaoberali tými národnými a vážnymi témami, tak celý ten pobyt sa niesol v tom detskom hravom duchu, a to je myslím najdôležitejšie, takou hravou formou priblížiť deťom tú históriu. No, je to tu veľmi pekné a takisto sme veľa turistikovali. Boli sme na hrade Strečno, na Blatníckom zrúcanie ešte tam. A začalo nám tam pršať, takže nevadí. Bolo tu pekne. Čo najviac sa vám páčilo? Ťažko povedať, mne sa páčilo všetko, to ako sme chodili po múzeách, bolo to zaujímavé. Tomáš Garrigua Masaryk bol prezident a neviem veľa toho. No tiež to bol prvý československý prezident. Vy ste z Ľubietovej a vybierali sa práve školy, ktoré majú súvis s týmito osobnosťami našich dejín, takže čo vaša škola? Naša škola nesie po ňom názov, Základná škola Tomáša Garrigua Masaryka. Takže páčilo sa vám tu? Áno, páčilo. Áno, bolo pekne. A hlavne ten národný cintorín bol dobrý. A nadišiel posledný deň. Spoločné fotografovanie, lúčenie s Martinom a organizátormi zaujímavého pobytového tábora. V mysliach detí zostanú spomienky, ktoré im budú pripomínať aj mydlové bublinky. Tými školáci minulý týždeň v piatok vyzdobili námestie Slovenského národného povstania. Na budúci týždeň v pondelok odchádzajú na sústredenie do Maďarska tri martinské judistické nádeje. Svojimi dobrými výsledkami sa nominovali na prestížny olympijský turnaj nádejí, ktorý sa uskutoční na prelome mesiacov júl a august v Paríži. Presnejšie od 27. júla do 3. augusta môžeme mladým Martinčanom držať palce. Budú totiž reprezentovať nielen Martinskú judistickú školu, ale aj Slovensko. Z nášho oddielu sa tam nominovali dve dievčatá, Miška Matušová a Simonka Stašová. A doplní ich prvý náhradník Karol Flimel. Účasť na olympijskom turnaji si Martinčania vybojovali vďaka dosiahnutým výsledkom na medzinárodných turnajoch.
V Bianskobielej, v Jičine, v hraniciach na Morave, v Rakúsku. Martinský judoklub tak pokračuje vo výchove úspešných judistov. Teraz ich čaká tvrdá príprava a pevné nervy. Ak sa im podarí umiestniť sa do 7. miesta, postúpia na majstrovstvá Európy dorastencov. Ja by som strašne chcela 7. miesto. Prečo práve 7? Neviem, tak sa mi páči 7. Poznáte súperky, ktoré by vás mohli poraziť? No, tých je určite dosť. Nemusím všetkých chytiť, môžem chytiť ich len zo pár, uvidím. Znamená to pre mňa taký dobrý pocit, že som sa tam dostala, alebo tak. Trochu mi to pozdvihne sebavedomie. Dobre. A čo chcete dosiahnuť na olympiáde? No, chcela by som vyhrať 2 zápasy, alebo aj viac. Aká konkurencia čaká na dievčatá? No, veľmi veľká. Tam tie dievčatá sú tam z rôznych krajov, krajín z Európy, z Maďarska, veľmi šikovné, Nemecka, Španielska, Francúzska. Máme tam postkomunistické štáty, ktoré sú veľmi, veľmi silové a veľmi zdatné. Takže dievčatá sa preto boja, sú trošku zľaknuté, ale keď sa umiestnia do 5. alebo 7. miesta, moju nomináciu na majstrovstvá Európy, a ktorý je v Baku, a to je už vrchol ich momentálne snaženia. V základnej zostave síce nie je ďalší účastník olympijského turnaja nádejí Karol Chlimel, ale aj on svojimi úspechmi môže vďačiť za to, že pocestuje do Paríža. Čo to pre vás znamená vôbec ísť reprezentovať Slovensko? A Martin? No, je to dosť veľa, pretože malé Slovensko, dostanú sa tam 4 ľudia zo Slovenska. V pondelok teda cestujú traja Martinčania so slovenskou reprezentáciou na týždenné sústredenie do Maďarska. V prípravnom kempe budú trénovať spolu s Čechmi, Maďarmi a Rakúšanmi.